Prichádzame k Superchargeru, novo otvorený v Bratislave pred Auparkom. Nabíjanie prebieha v plnom prúde. Budeme nabíjať 3 tesličky naraz. Ako prebieha nabíjanie, to už v podstate asi všetci viete, je to maximálne jednoduché. Môžete si otvoriť port na nabíjanie aj takto. Zoberiete kábel, zapnete a to je všetko. Pretože toto Tesla rozhodne nie je. No, máme tu 3 tesličky, naraz sa nabíjajú. Nabíjanie Tesly cez Supercharger od Tesly, čo je toto, má každá Tesla zakúpená do 15.1.2017 doživotne zdarma. Čiže cez tieto Tesly nabíjate doživotne zdarma, teda cez tieto Superchargery. A platí to úplne všade, v podstate po celej Európe, všade kde na Supercharger natrafíte. A Supercharger si nájdete úplne jednoducho cez veľký displej, ktorý má každá Tesla. A vyzerá to takto. Tu vidíme výkon 118 kW, to je veľmi slušný výkon, maximum je niečo cez 130 kW, myslím. Už nám to dobilo 9-10 km. A superchargery hľadáte tak, že kliknete na tento blesk. A toto všetko sú superchargery, tieto červené body. Na Slovensku máme ešte jeden, tu medzi Zvolenom a Banskou Bystricou. A Európa je takto krásne posiatá superchargermi, kde má táto Tesla konkrétne doživotne zdarma. A veľmi dôležitá informácia, ak chcete vždy mať super rýchlosť pri nabíjaní, je dôležité, aby ste využívali vždy jeden z dvoch týchto stojanov, pretože sú označené a výkon sa medzi dva stojany prerozdeľuje. Toto je napríklad 2A a potom je 2B. Čiže ak chcete super rýchlosť, tak nesmiete použiť aj 2A, aj 2B, ale jeden z týchto trojkových, buď 3A alebo 3B. A to je z mojej strany dnes všetko. Ďakujem za sledovanosť, ďakujem za prípadné zdieľanie a ďakujem za šancu, ktorú dávate našej planéte tým, že si nakupujete elektromobily. Dovidenia.